bohužel jen tak pre parádu. Já totiž v tom jarnom vetre v tretrách hltám kilometre, poctivo v nich denně behám do úradu. Kolegovia v oddělení nadšeně ma zdravia, oceňuju, že to robím v rámci svojho zdravia. Úseková dôverníčka v rokoch Alexvetu ponúka mi na znak úcty prvú cigaretu. Obdivujem moje tretry, pravú ako ľavú, a hneď mi na tvoj platničke baví silnú kávu. 10 minút pred desiatou všetci svorne vravia, zabehni po fľašu vodky len tak v rámci zdravia. Kým pracovná doba skončí, stihneme aj 2-3. Nebude to taký problém, veď máš nové tretry. O tretej už máme oči veselé a živé, dobre sa nám práca darí v našom kolektíve. Keď zaduli zimné výchry, nebol som už taký rýchly, s fľašou som sa ledva vliekol po ulici. Do práce už nejdem klusom, ale ranným autobusom, a po vodku trielia mladší pracovníci.